Príjemné popoludne, dámy a páni. Vítajte vy, čo ste prišli osobne. Niektorých vidím aj cez polných. O to viac si vážim, že ste s nami viacerí. Pozdravujem všetkých, ktorí sú, alebo ktorí budú sledovať náš program zo záznamu cez YouTube platformu a cez sociálne siete. Som veľmi rád, že ste si rezervovali čas pre 7. ročník podujatia pod názvom Mlieko Med. To poetické pomenovanie pochádza z jedného z pomenovaní Izraela v Biblii, krajina tečúca medom a mliekom. A my si týmto podujatím 7. rok pripomíname na Slovensku, a tento rok je to 77. výročie vyhlásenia moderného štátu Izrael a zároveň tento rok 58. výročie opätovného zjednotenia Jeruzalema. Mesta, ktoré je v jadre identity Židov, je dôležité pre kresťanov a je dôležité pre svet. Izrael ako taký je zdrojom kľúčových hodnôt pre civilizáciu a v dnešnej dobe takisto zdrojom inovácií. Nenadarmo sa hovorí, že Izrael je startup nation. Čaká nás dvojdňový program. Verím, že ho označíte ako bohatý, alebo dostatočne bohatý. Dnes nás čakajú 3 diskusie odborné. Prvá bude o ekonomike. V ďalšej očakávame hosti z Izraela, ktorí nám povedia svedectvo o 7. októbri, ako ho zažili oni v kibuci Mefalsim, niekoľko kilometrov od čiary hraničnej s Gazou. A treťou diskusiou bude debata o politicko-bezpečnostnej situácii v Izraeli. Zajtra sa presunieme na námestie, na Hviezdoslavovo námestie ku altánku, tak ako aj po minulé roky, kde nás čaká od 17. hodiny bohatý program. Prídu viacerí interpreti, viaceré kapely. Očakávame hostí, rečníkov a vzácnych hostí, ktorí si pre nás nájdu čas a ktorí považujú za dôležité spolu s nami oslaviť tieto dva dátumy, tieto dva významné dátumy v modernom, pre históriu moderného Izraela. No a v závere nás čaká potom na námestí zapaľovanie sviečok v tvare Davidovej hviezdy, tak ako to zvyčajne robívame na záver našich podujatí. Sme kresťanskou organizáciou, ktorá združuje kresťanov rôznych denominácií. Nepatríme žiadnej cirkvi, združujeme tých, ktorých zaujímajú židovské korene kresťanstva a ktorí ich chcú skúmať spolu s nami. Môžeme sa pri tom občas mýliť, alebo pri tom hľadaní možno nie sme úplne presní, ale aj preto sme spolu, aby sme aj spolu s komunitou židovskou boli v kontakte a mnohé veci si preberali, diskutovali. A ja si veľmi cením vzťah, ktorý vznikol za tie roky, odkedy ICEJ na Slovensku, slovenská pobočka od roku 2000 existuje, takže je to už 25 rokov, čo sme na Slovensku. Veľmi si cením tento vzťah s židovskou komunitou. Budú medzi nami viacerí predstavitelia židovskej obce. A ja vlastne chcem už v tejto chvíli poďakovať každému, teda vám, ktorí ste prišli, ale zvlášť tým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zapojili do prípravy tohto podujatia, dobrovoľníkom, dámam, kolegom, chalanom, mladým, ktorí nám budú pomáhať alebo pomáhajú či dnes, alebo hlavne zajtra na námestí, keď budeme pripravovať celý ten program, stage a tak ďalej. Chcem poďakovať teda partnerom, ktorí sa pripojili ku nám ako hlavnému organizátorovi, a to zvlášť organizácii Benaj Brit, Tolerancia Bratislava. Pán Peter Werner, prezident tejto organizácie, je tu s nami. Peťo, môžeš sa nám ukázať? Vítam ťa medzi nami. Ďalším partnerom je Konzervatívny inštitút Milana Rastislava Štefánika. Takým zástupcom tejto organizácie je Martin Mlynek, Martin, pozdravujeme ťa, ktorý bude aj diskutérom hneď v prvej debate. Partnerom je Ústredný zväz židovských náboženských obcí na Slovensku. Pán Richard Duda nás všetkých pozdravuje, nemôže tu medzi nami byť, ale
cítime tú podporu, ktorú máme aj od Ústredného zväzu. Je to kresťanské spoločenstvo, ktoré významne prispeje ku aj technickému zabezpečeniu, hlavne zajtrajšieho dňa na námestí. Bratislava, Staré mesto. Tešíme sa, že môžeme zajtra mať tú festivalovú časť práve v jadre Starého mesta. Platforma Kresťania v meste je takisto pre nás dôležitou platformou, kde my sme aktívni, alebo ktorej sme súčasťou a sme radi, že nás podporujú viaceré kresťanské denominácie na pôde tohto mesta. Mediálnymi partnermi sú Bratislavské kultúrne a informačné stredisko, Inba, týždenník Týždeň, denník Postoj a Rádio 7. Všetkým týmto partnerom ďakujem. Ďakujem, že mali odvahu podporiť toto podujatie aj v takomto náročnom čase, ktorým Izrael dnes prechádza. A ja si pomôžem, prvnež dám priestor prvej diskusii, jednému takému výroku, výstižnému z môjho pohľadu. A vlastne o tom budeme aj počas týchto, hlavne dnes, ale aj zajtra o tom hovoriť o Izraeli, tým, čím Izrael prechádza. A jeden pre mňa neznámy autor veľmi výstižne pomenoval tú situáciu, v ktorej dnes Izrael je. Od Izraela sa očakáva, že skončí vojnu, ktorú nezačal. Že Izrael prepustí rukojemníkov, ktorých nezajal v Gaze. Že má pomôcť tým, ktorí ho chcú zabiť alebo vyvraždiť. Má zabezpečiť mier s tými, alebo dosiahnuť mier, dohodnúť mier s tými, ktorí mier nechcú. A byť správnou, dokonalou obeťou, ale nebrániť sa. Alebo pri obrane byť tým, kto bude dokonalý, kto bude humánny. A toto pre mňa vystihuje tú situáciu, v akej dnes Izrael je. My si pochopiteľne uvedomujeme, že to, čo sa dnes deje na Blízkom východe, prináša obete zo všetkých strán. A každá obeť je pre nás, vyjadrujeme ľútosť nad každou obeťou. Je to jedno, na ktorej strane. Pre nás sú všetci tí ľudia rovnako dôležití, rovnako cenní. Ale zároveň treba pripomenúť, že 58 rukojemníkov je stále v útrobách Gazy. Aj preto sme tu, aby sme si pripomenuli alebo vyzvali ku ich okamžitému prepusteniu. Lebo toto by ukončilo vojnu. Ak niekto hovorí o tom, že chceme okamžite prímerie, my sme za prímerie a myslím si, že každý normálny človek chce prímerie a chce mier. Ale je potrebné splniť istú podmienku a to je to, že 58 ľudí je stále v neznámom stave. Bez záujmu Červeného kríža, bez záujmu Červeného polmesiaca, bez záujmu toho ministerstva zdravotníctva takzvaného v Gaze, ktoré denne zásobuje svet s manipulovanými číslami o počtoch obetí. Je nám ľúto každej obete, ale hovorme zároveň a buďme pravdiví, buďme autentickí a priznajme si, že kde toto začalo. Vojnu 7. októbra 2023 v Izrael nezačal, nevyprovokoval ju a nebol žiaden dôvod pre začiatok tejto vojny. Ja viem, o čom hovorím. V Gaze som bol aj pred vojnou a pamätám si na tie kibuce, kde žili ľudia, a verím, že budú ďalej tí, ktorí prežili, ktorí sa tam nasťahovali iba preto, alebo poviem to, že 90% z nich sa tam prisťahovalo práve preto, aby usilovalo o vybudovanie nejakého vzťahu s ľuďmi žijúcimi v Gaze rôznymi prostriedkami. Nasadili do toho celé svoje majetky alebo peniaze, zdroje, ktoré mali, aby ukázali, že majú záujem o vzťah s obyvateľmi Gazy. A 7. októbra sa stalo to, že práve títo mieroví aktivisti boli prvými obeťami tohto útoku. Budeme sa rozprávať o rôznych aspektoch Izraela, čím Izrael žije, čomu čeli. A ja by som v tejto chvíli chcel odovzdať slovo mojej kolegyni Zdenke Dubanovej a našim hosťom, ktorých ona predstaví, aby sme začali prvou diskusiou o ekonomike. Nech sa páči, Zdenka. Ďakujem, Peter.
Takže vás tu vítam a ja. Ako viete, vždy sme začínali, alebo už je pravidlom, že začíname tou ekonomickou diskusiou, lebo si myslíme, že Izrael a izraelská ekonomika, jej úspechy a to, čo dosiahli, vždy nám malo čo povedať. Takže dovolte mi, aby som predstavila troch diskutujúcich, ktorých tu máme tento rok. Bude to iné ako po iné roky. Máme dvoch pravých Izraelitov z Izraela a jedného Slováka. Takže bude to tak anglicko-slovensky. Takže ako prvé by som predstavila pána Avihou Efrata. Je to v súčasnosti izraelský podnikateľ, ktorý má slovenské korene. Je na to veľmi hrdý. Jeho mama pochádzala zo Slovenska, z východného Slovenska. A keď sme sa stretli pred nejakým časom, tak čo bolo zaujímavé, povedal, že jeho mama bola veľmi vzdelaná. Čiže tým povedal, že z tej prvej republiky. Hello, Avihou, can you hear us? Za tej prvej republiky. We can hear you. So, unfortunately, I'm over him ako 3 years old that year. So I have to do it in English. Yes, okay. Yeah. So let me introduce you. Yeah. So I already said that we met a few weeks ago. I understood. And you have these Slovak roots. And I said that you really said that the Slovak or Czechoslovak education was very well. And you said your mom was very good speaking in languages and she was well educated. So thank you for this. Yes. So 8 languages, yeah. Yeah. All right, so I take 1 minute to present myself. Takže minútu mu dáme, aby sa predstavil. I'm Israeli with roots from Slovak. Áno. The family came from Humene. Takže rodina prišla z východného Slovenska, z Humeného. And 65% of the family was killed in the war, murdered in the war, during the war. And 75, including my mother, survived and moved to Israel and Australia and United States. So they were going everywhere. Takže ak ste rozumeli, takže 65 členov jeho rodiny zahynulo počas holokaustu, počas druhej svetovej vojny, ale 75 sa zachránilo, vrátane jeho mamy, ktorá potom teda odišla a žili v Izraeli. The family in Australia became one of the top families in Sydney. I mean, they are very, very rich, very wealthy. Áno, a oni sa dostali až do Austrálie, jeden z tých príbuzných. Doing good as well. A tam sa im tiež darilo. Okay, Avihou, let me now introduce the other guests. So the second. What? Let me introduce. Sorry. No. Okay. Let me introduce. Then the second we have Mr. Shulgin, who is the chairman of Israeli-Ukraine Chamber of Commerce. And the third is Mr. Martin Mlynek. He is a member, as we know, of the Konzervatívny inštitút. He's the former chief officer of the Staré mesto, and he's second time with us. So we are looking for his input. Okay. So the main topic of our discussion today should be current state of Israeli economy, challenges and opportunities. To, čo by sme sa teda chceli rozprávať, je, aké je súčasný stav izraelskej ekonomiky, aké sú výzvy a aké sú možnosti. Tak, so first, let's ask Hello, Mr. Shulgin if he Yeah. can speak us something about these challenges. I will try at least. Hello, everyone. First of all, I am truly honored to be here today. And I would like to say thank you to the organizers, International Christian Embassy in Jerusalem, and especially to Peter Schwetz for this invitation. And of course, I appreciate to our friends, partners, to the Carpathian platform and its president, Mr. Rostislav Pilajev. Takže dovolte, aby som poďakoval za príležitosť, že tu dnes môžem byť. Ďakujem Medzinárodnému veľvyslanectvu, že som tu, zvlášť Petrovi Švecovi, a ďakujem tiež organizácie Karpatská platforma, pánu Rostislavovi Filajevovi, že vlastne nás tak spojil, aby som tu mohol byť. Ďakujeme veľmi pekne. And of course for your translation, because without it we cannot speak. And today, when we're talking about economy, usually we talk about trade economy,
between countries, and it means export and import. Governments focus on this sphere mostly, and now we situated in the new kind and new form of economy. Takže väčšinou sa bavíme o výmennom obchode, ale teraz, ako sa to vyvíja situácia, hovoríme o nových formách obchodovania. And we as a Chamber of Commerce Israel-Ukraine usually try to build new trends that we see in the world. A takže sa snažíme získavať si nových priateľov vo svete. That means it's economy of investment, economy of technology, economy of new human relationship. Takže hľadáme nové možnosti investície, nové možnosti v technológiách a tiež nové možnosti v ľudskom kapitáli. Economy. Nové možnosti v ekonomike ľudského kapitálu. So what does it mean? Today... Čo to znamená? Čo tým myslíme? Today many countries try to build an old-fashioned economy, and we in Israel decided many years ago that it's not our way. Takže väčšina ekonomík sa snaží tým starým spôsobom ísť, ale my v Izraeli vieme, že to nie je ten najlepší spôsob a hľadáme nové cesty. We decided that we need to find new kind of type of economy, cooperation. Takže snažíme sa nájsť nový spôsob ekonomiky, snažíme sa spolupracovať. And build, because it came to us because we didn't have any natural resources. Áno, toto je veľmi dôležité pre Izrael, pretože vieme, že nemá veľa prírodných zdrojov. No any kind of good geopolitical locations. A ani naše to geopolitické umiestnenie nie je to najšťastnejšie. And we didn't have any kind of good surrounds, good neighbors. A naši susedia, naši okolité krajiny nie sú veľmi priateľské k nám. And we look for new opportunities and for new principles for economical growth. A hľadáme nové príležitosti a nové princípy pre ekonomický rast. And maybe I will, because we don't have a lot of time, and nemáme až tak veľa času a vieme. I will try to do a few principles of this economy. Takže chcel by som povedať, ktoré sú to tie základné princípy tej novej ekonomiky, nového podnikania. Every crisis is an opportunity for innovation. Takže každá kríza je príležitosť pre inováciu. That's the first one. To je prvé. It means, in simple words, not to be, maybe I will be not so political correctly. Možno nebudem úplne politicky korektný, ale znamená to. It means that when your life under attack, ak váš život je pod útokom, ak čelíte útokom, you can be most innovative in the world. To môže spôsobiť, že ste ten najinovatívnejší na svete. The second principle, druhý princíp, it is when we have only our own responsibility for our future. Pretože iba my sami nesieme zodpovednosť za svoju budúcnosť. It means that we should do everything that depends on us. Máme robiť tak, ako by všetko záviselo od nás. And takes our success and also fails. A zobrať svoje úspechy aj zlyhania. As our mission and our next step for the future. A máme to zobrať ako svoju misiu a máme to zobrať ako ďalší krok do našej budúcnosti. And the third principle that I would like to say. A ten tretí princíp, ktorý by som rád spomenul. We decided that Israel will be laboratory. Rozhodli sme sa, že Izrael bude laboratórium. For new technologies. Pre nové technológie. Not only in a product sphere. Nie len v oblasti výroby. Also in culture sphere. Ale tiež v kultúrnej oblasti. And we decided that we will be an indicator of the trends in the world. A rozhodli sme sa, že my budeme indikátormi tých svetových trendov. And it means that what happens in Israel. To znamená, že to, čo sa deje v Izraeli, čo sa stane v Izraeli, it's a projection of the whole world. To je taká projekcia tomu, čo sa bude neskôr diať vo svete.
And the next principle that we understood and decided to develop. A ďalší princíp, ktorý sme pochopili a ktorý rozvíjame, it is we don't have any resources instead of and only it is our human resources. My nemáme žiadne iné zdroje, len ľudské zdroje. And the human resources, we have to take the skills to develop it. To znamená, že to ľudské zdroje. My musíme zobrať všetky ich skúsenosti a schopnosti, ktoré majú. And we need to develop it from the small age. A musíme ich rozvíjať už od mladého veku till whole life. A po celý život. It means that it started from school. To znamená, že začíname v školách. After its military service. Potom je tá armáda. That we decided that will be our next step of education. Že to bude potom ďalší spôsob rozvoja. And after it, of course, professional education. A potom nastáva to profesionálne vzdelávanie. Let me introduce. I think Avihou, it's exactly what we talk when we speak. That army is very important for future, or it's part very much role in the future development of the country. It, by the way, what we said is very interesting because I spoke with my colleague from Israel. It was a decision of Shimon Peres in the past to do the step and to build a new kind of education in army for the whole people. Áno, dovolte mi to, let me introduce it. Yeah, sure. Toto je veľmi zaujímavé. Ja už keď som sa rozprával, keď sme diskutovali s Avihoum pred tými 2 týždňami, tak povedal, že to, že mladí ľudia, ženy aj muži musia ísť do armády, je veľmi dobré pre nich, pretože tam oni musia rozhodovať, už v mladom veku musia niečo organizovať a tieto svoje skúsenosti potom využijú v ďalšom profesnom živote, keď vlastne oni študujú až potom, čo sa vrátia z armády. A to pán Shulgin tiež hovorí, že vlastne takýto koncept priniesol Šimon Peres, ktorý hovoril, že mladí ľudia najskôr idú do armády, potom študujú a potom sa rozhodnú, že k čomu sa budú profesne venovať. And the last but not the least principle that I would like to say today. A ten posledný princíp, ktorý by som chcel spomenúť dnes, not the least. Ale nie najmenší, samozrejme. It is a principle that we must be into innovative investment process of the world. Že musíme byť na čele toho inovačného procesu celého vo svete. And it must be in innovative investment streams. A musíme viesť, akože nastavovať tie inovatívne toky. And all these principles that we built in the past, of course, we share it with the world. A všetky tieto princípy, ktoré sme prišli, tak vždy sa zdieľame s celým svetom. Because in our it started like a national steps. Because by the way, it started from Golda Meir. Áno, to sme začali ako taký národný krok. Začali sme to Goldou Meir. She decided to assist with agricultures in the world. In Africa as a principle. A ona sa rozhodla, že bude sa zdieľať s našimi skúsenostiami, ktoré sme mali z poľnohospodárstva. And after it we took it in innovation and technology sphere as well. A potom teda sme zobrali a zdieľame sa aj s tými skúsenostiami, ktoré máme v technológiách a v inováciách. And today we have to understand that when we decided for this principle, our market, even today, is too small to be, our domestic market, is too small to be independent on other markets. Áno, a pretože aj keď sme teda dobrí a keď sa rozhodujeme, tak uvedomujeme si, že náš domáci trh je príliš malý na to, aby sme sa mohli ďalej rozvíjať. And we decided to find solution for all these issues and challenges that we had. And now we have an opportunity to share our knowledge with other countries. Takže my sme sa rozhodli, že tie vedomosti, ktoré sme získali, budeme sa zdieľať aj s inými krajinami. And with chairman see that also we can share our knowledge and our experience with Ukraine and with Slovakia. A teraz vlastne vidíme, ja pracujem na tom, že môžeme zdieľať svoje vedomosti s Ukrajinou a teraz so Slovenskom.
And the next step of generation of economics of the future A ten ďalší krok do budúcej ekonomiky will be the step of commanded economy. že to bude, what is commanded, what do you mean? Planned economy of not into the country, of all the world, of the unions. Že nejaká plánovaná ekonomika, you know. No, it's not. Because planned economic, we don't want to hear it. It means that we will plan a lot of things in economics together between the countries. So with some implementation, you mean, yeah? Implementation, yeah. Takže budeme sa teda snažiť tieto naše vedomosti implementovať. Regulation economy. A budeme sa snažiť you mean sustainability? Sustainable. A budeme sa snažiť regulovať ekonomiku, aby sme dosahovali taký ten udržateľný rast. Ak tomu dobre rozumiem. Yeah. Okay. It's not a communistic way. We hope. I meant that we will decide a lot of things. You can see today for binational cooperation between countries, like you see it maybe today even Trump tried to do binational cooperation between countries or even regions. Takže vidíme, že malo by to byť istým spôsobom regulovaná tieto snahy, ale nie tým komunistickým spôsobom, ako sme si my trochu pamätáme. Ale vidíme, že what do you mean the Trump that he is canceling on hindering some? No, he took as a region and put next steps to whole region between country and region. Takže, ak tomu dobre rozumiem, takže tie snahy, ktoré Trump má, že sa snaží tak povýšiť tú ekonomiku nielen na krajiny, ale na celé regióny. Yeah, it will manage. A on sa to snaží manažovať takým spôsobom. Okay. So, and we understand that this is the next step, and one more important step that we need to see, that people we need more skillable and more educated people in the world today. Takže my vidíme, že do budúcnosti bude treba, aby ľudia mali viac schopností, skúseností a vzdelania. Because we need to go to the different kind of challenges that more complicated than it was in the past. Pretože nás čakajú oveľa komplikovanejšie výzvy, ako to bolo v minulosti. And with the chamber will assist to everyone who would like to go in this way. A naša komora teda sa bude snažiť pomáhať každému, kto bude mať záujem. And again, I would like to say thank you for this opportunity to be here. A tak opäť vám chcem poďakovať za tú príležitosť, že tu môžem byť. Thank you very much. We hope that this what you are offering us, we will use. Okay. Let's do it together. Okay. So let's go to the current state of Israeli economy. What we can say, Mr. Mlynek, what we can say. If you remember last year, we said that when the war started in year 2022, that was the national growth 6% in Israel. Now they are estimated after 1.5 years of the war around 2.3 or 3.2. I don't know. You were better. So this is, let's talk a little bit about this. Dovolte mi to preložiť. Takže my, keď sme minulý rok mali o tomto diskusiu, tak to bol pán Vaňo a ten hovoril, že vlastne vojna začala, keď izraelská ekonomika bola vo veľmi dobrej kondícii. Mali ten ročný rast hrubého domáceho produktu viac ako 6%. Teraz za rok 2025 sa odhaduje, že budú mať že budú mať 3,2 a na budúci rok 3,6%. Čiže je to zaujímavé, že vlastne ekonomika, ktorá je vo vojne a predsa stále rastie. Tak poprosíme pána Mlynek, ten nám k tomu môže dať štatistiky. Thank you very much. So I hope I won't be boring for you. I will bring some of the statistics. Well, we all know that even the Israeli economy came out from coronavirus pandemic in new state. And it was much more indebted, and the growth was accelerating after the pandemic. Takže vieme, že vlastne už od tej pandémie, ktorá bola, izraelská ekonomika si viedla veľmi dobre a stále rastla. Yes, and this was the new shock for the economy, the war after the attacks from the Gaza Strip and from the terrorist organizations. And it was a really big shock for Israeli economy through many reasons.
First of all, there was a large displacement of civilians within the Israeli state, and of course, many Israelis were, called to the army as a reservist, and there was really a high shortage of people on the labor market. Áno, dovolte mi to preložiť. Áno, takže vlastne keď nastala tá vojna v Gaze a po tom strašnom útoku 7. októbra, tak vlastne zrazu izraelská ekonomika postrádala pracovné sily, pretože mnohí rezervisti museli nastúpiť do armády, mnohí zahraniční pracovníci odišli, čiže toto zastavilo, utlmilo ten rast izraelskej ekonomiky. Yes, it is estimated that Israel labor market lost about 300,000 people for the period, of the Čiže asi most of the war. 300,000 pracovníkov sa stratilo z pracovného the result trhu. was that economy in 2004 is expected to grow about 1% only, but now it is gradually accelerating. Takže v roku 2024 tá izraelská ekonomika rástla 1%, teraz sa očakáva, že to bude vyššie. The other problem was inflation. Because, of the war economy, prices rised in Israel. It was not that substantial, for example, like in Slovakia, but still it was I would say medium shock for the economy. Áno, ďalší problém bola inflácia, ktorá zrazu narastla. Nebolo to až také významné ako na Slovensku, ale predsa aj pre nich to bolo značné. So the government have to step in. Probably, and the defense spending rised substantially in Israel, and also the deficit of public finances was about 7% in 2004, and the general debt of the state rised about 70%. Takže samozrejme musela zasiahnuť nejaká regulácia. Vzrástol deficit 7% a ten národný dlh sa zvýšil 70%. About 70%. Mm-hmm. So the result was that some of the credit agencies lowered the Israel credit rating. Now the last movement was, I think, from the Moody's. And now it's Baa1, which is still investment grade rating, but it was about a little bit better. Áno, je to preto, že tie ratingové agentúry znížili výhľad výkonnosti izraelskej ekonomiky, najmä Moody's, tuším, na AB. BA1. Aha, oni boli teraz na BA. Stále je to v investičnej úrovni, ale nie je taký výrazný rast. The other problem was that the currency, the shekel, was devaluating on the global markets, so even the central bank have to step in and make intervention on the financial markets. Takže aj centrálna banka musela vstúpiť, lebo sa znižovala hodnota šekelu. The industry, which was, most, I would say, impacted by the war, was all leisure and travel industry, of course. A veľmi bola zasiahnutá tá oblasť turistického priemyslu, čo je podstatná zložka rozpočtu pre Izrael. It makes about 3 to 4% of Israeli GDP. A normálne tvorí 3 až 4% z hrubého národného produktu. And the visits to Israel plummeted about 80% during the most exposed period. So it's dropped, boss, yeah? Yeah. Takže ten úpad, zníženie bolo o 80%. But what was surprising, overall the economy was very in good shape and very stable, and especially the tech industry was the herald of the growth during these times. Áno, ale čo bolo zaujímavé, že napriek tomu ekonomika bola pomerne stabilná a vyplývalo to z predostretne z tej silnej oblasti, silného priemyslu technológií. And of course, the Israel is now one of the beneficiary of rearmament in the NATO countries and in the European Union. And many contracts for Israeli defense companies are coming from NATO countries. A dôležité je, že Izrael stále má také tie kontakty z iných krajín. So, for example, even in Slovakia procured, the missile system from Israel, about 550 million euros. A čiže je to vlastne v tej oblasti obranného priemyslu, by sme povedali. And probably in the future this will be one of the most important benefit for Israel, that it's integrating into supply chain of NATO countries. Aha, a budúcnosť pre Izrael môže upozorniť to, že sa je zahrnutá do tej siete
NATO krajín, čo sa týka otázky vyzbrojovania. So while the state of the economy were plummeting during the year 2004, now it's rising, and in the near future, on medium-term future, the Israel should get back on tracks of 3 to 4% growth, which was expected before the conflict. Takže samozrejme trošku sa znížila tá výkonnosť ekonomiky, teraz to opäť rastie a očakáva sa, že v ďalších rokoch to bude od tých 3-4%, čo bolo predpoklad predtým, než vojna začala. And probably the challenge for the government is to stabilize public finances. Already they raised taxes. The value-added tax went up by 1% point, and of course they have to manage deficits. A samozrejme vláda sa snaží stabilizovať verejné financie, takže sa zvýšili nejaké dane. Daň z pridanej hodnoty sa zrástla o 1%, takže chce znižovať ten deficit. And probably the higher deficit will be in near-term or medium-term problem, but I think that after a year or two it will be managed. A predpokladá sa, že na takom strednodobom horizonte môže byť problém, výška deficitu, ale do budúcnosti sa to bude zlepšovať. Thank you. Okay, so Avihou, what do you think about? Tell us. We don't hear microphone. Can you? We don't hear you. We cannot hear you. Are you muted? So Yeah. now you can hear me? Now we Good. can hear Thank you. So hello everyone. I didn't understand how the itinerary is going, so I started That's okay. presenting myself. Sorry about it. Just introduce myself. I'm a businessman in Slovakia. I'm a Slovak. Takže ja sa považujem za slovenského podnikateľa. 20 years. 20 rokov. We are doing big project of residential and real estate. Takže som v Next oblasti... year we are going to start a huge project in Bratislava. A teraz začíname veľký projekt v Bratislave. I'm Slovak, so I'm Slovak citizen, which I'm very proud to be Slovak, and the family is from Romania. Takže ja som Slovák, mám slovenský pas a som na to veľmi hrdý. Okay. I spent 38 years in the army. Niekoľko rokov som strávil v armáde. And another 33 years in the reserve. This is the first world war that I was not participate. A ja som teda slúžil vo všetkých vojnách, ktoré Izrael mal. I ended up as I think in Slovak language is polkovnik, but I'm not sure. Áno, ukončil som hodnosti plukovníka. Yeah. My brother was a pilot, very well known, a war hero. He died last year, very young. His business was in aviation. A môj brat bol pilotom, zomrel minulý rok, ale bol to hrdina. I'm not going to bother you with macroeconomy because my colleagues before they paid more attention. Nebudem sa toľko venovať makroekonomike ako môj kolega, ale chcem vám vysvetliť. I will try to explain what happened in the war. What happened in the war in businesses that I'm involved and businesses of my colleagues that I can see what happened. In the war, actually, what happened in the war that in October 7th, the army called to 300,000 reserves. A potom, čo vlastne bol ten útok 7. oktobra, takže armáda musela povolať 300,000 rezervistov. Actually, 450 arrived. A 450,000 sa hlásilo. 450,000 prišlo. Including me, which I'm out of service, but I arrived to do something. Ale ja som sa tiež prihlásil. Ja už som nemusel a napriek tomu som chcel a slúžil som. Comparing to Russia, in the war, they were calling to 500 and only 50,000 arrived. So they called only 10% arrived. All the rest ran away, I don't know. Escaped. Je to iné ako v Rusku, kde povolali 500,000 a 50,000 prišlo. Čiže 10%.
Actually, before I start to go into details, we are a country of lionesses and lions. And that's something which I'm always saying abroad, when I'm abroad, that's what we are. Excuse me, so you said you are the country of lions, yeah? A levov, áno, k tomu sa rozumiem. Takže sme krajinou levíc a levov. Rozumiem, yeah, we understand. That's true, yeah. So to look on the Israeli community during the Iron Sword War, the Gaza War, takže počas tejto vojny v Gaze, a lot of people were recruiting to the army, young people, many of them from the high tech, which is our main locomotive of economy. No, mnohí, but ktorí... also in real estate, in construction, young people went to the army. Takže mnoho mladých ľudí muselo nastúpiť do armády z tej oblasti technológií alebo z oblasti stavebníctva. So we had a shortage of employees. Takže nám chýbajú zamestnanci. But we have very good innovation system. Ale máme dobrý systém inovácií. Also we have very good improvisation, so people took on their shoulder more work of others. Takže ľudia sú veľmi dobrí v improvizácii, že zobrali na svoje plecia aj tú úlohu, ktorú mali ich kolegovia, ktorí odišli z pozície. And if you look on the data of Israel, if you look on the macroeconomy of Israel, if you look on it, what happened in the war? So, for example, the economic growth in 21 was 7%. In Czech and Slovakia, between 3 to 4%. And in 2023, when the war was, it was even that time it was 2.5%. The growth in Israel, even though the Q4, the last quarter, we lost it, was 3%. Even more than Slovak and Czech. A on hovorí, že vlastne Izrael bol teda v armáde, a náš rast sa znížil, ale stále bol vyšší ako na Slovensku. And that's because the people are motivated. Je to preto, že ľudia sú veľmi motivovaní. This is the key. A to je to tajomstvo, že sú veľmi motivovaní. Okay, I remember you said that when someone goes to the army and he has some kind of project tell about this is attitude which it's worth to mention. Yeah. Ja som hovorila So in order to understand the Israeli economy, there is a book called Startup Nation. Tak my hovoríme. And I think when you read it, after you read it, you are going to understand Israel much better. Takže musíme rozumieť, že prečo je Izrael na tom lepšie. You can read it in Slovak. Yeah. It was translated to 100 languages and you can buy it in kni shops in Slovakia. On hovorí, so this is a book which I think you can understand very good the Israeli economy. And it's all coming from the army. A on teda hovorí, že aj sme sa potom rozprávali, vieme, že je tá kniha Izrael, národ startupov. Každý by ju si mal prečítať, je preložená do viacerých jazykov, aj do slovenčiny preložená. A on teda vidí, že príčinu tým, že každý začína svoj profesný život v tej armáde. Yeah. In how many countries you can find a 21 years old I don't know, platoon commander or unit commander, which is a manager of 80 people. Že kde v inej krajine to nájdete, že 21-ročný chlapec, mladík, manažuje 80 ľudí a musí sa o nich postarať. Že kde inde tieto skúsenosti v takom veku môžu získať. In the army you learn to innovate, you learn to improvise, because you have to improvise a lot under pressure. A v armáde sa naučia inovovať, v armáde sa naučia pracovať pod tlakom, vymýšľať nové veci. And all these skills people are bringing to the economy. A všetky tieto skúsenosti, ktoré získajú v armáde za tie 3 roky, potom prinesú do ekonomiky. So, can you imagine the cost of the war till now
was around 75 billion euro. Že, It's 3 times the budget of Slovakia. what is this, 70? And Áno, chceme povedať, že áno, že tie náklady na tú vojnu doteraz boli 75 miliárd. We are speaking in dollars, yeah? US dollars. and dollars, so you can convert. Ja, takže okolo 70 convert it to or euro? 75 miliárd euro alebo dolárov. Čiže je to 3-krát viac. and ako we are je- still expecting a growth of 3.5% in 25. A After napriek- all this, Napriek týmto After vysokým all these, nákladom očakávame damages. ten rast je 3%. and in order to go deeply into the economy, so people are helping each other. So we have we have many tribes. We have the Orthodox, we have the Arabs, we have the non-religious, we have the religious. We have 5 tribes actually in Israel. Ale čo sa But týka still in the war, if you go into the army, they are united. Stále hovorí, že izraelská spoločnosť je dosť rozdelená. Máme tam ortodoxných, sekulárnych. On hovorí, že to nazýva, že 5 kmeňov môže rozdeliť. Že izraelská spoločnosť je rozdelená, ale keď sa dostanú do armády, alebo keď sa musia bojovať, tak sa veľmi zjednotia. Okay. So all this startup came from the skills of the army. Takže And that's why we ended up in 24 with 9 to 10,000 startups, which is 1/3 of all Europe. Takže preto on teda tvrdí, že všetky tieto schopnosti, ktoré získajú v armáde, potom využívajú v ekonomike a preto môžeme povedať, že je to národ, ktorý má najviac startupov vznikajúcich spoločností, podnikov. Avihou, you said that if someone... You said that if someone is in the army, that his colleagues take their projects, but when he comes back, he can continue in this project. Yeah. No, I'm not. On povedal, toto je ale... My son, Toto je veľmi he went to zaujímavé. the war. To je zaujímavé, že ak niekto He teda... went to the war. Okay, let He me... had a big project. let you... He's a high-tech engineer. Yeah? The people were helping the project to move forward. When he came there, they moved and they gave him back the project. Nobody was taking from him the project. Nobody was taking advantage the opportunity to kidnap the project from him. So they were maintaining the project for him until he came back. Yeah, That's how it works in all the entities. And this is part of the mentality of the Israeli society. Yeah. Let me interpret it. On hovoril, že ľudia, teda, ktorí musia ísť do armády a teraz majú na starosti nejaký projekt, tak tí jeho kolegovia pokračujú v tom projekte, lebo to je treba, ale keď sa vráti, tak ho naspäť vrátia a môže na tom pracovať. Čiže nepríde o svoju prácu, ale naopak môže teda pokračovať tam, kde prestal. Toto je jedna z takých tých tajomstiev spolupráce a dobrých výsledkov izraelskej ekonomiky. OK. I give you 2-3 examples of people which from this you can understand the very good mentality in business and how we implement our characters from the army, from the startup nation, let's call it, how we implement into business. Takže povie nejaký prípad, ako to implementujeme. There was a defense exhibition last year in Slovakia. In the exhibition center. Aha, čiže bolo na výstavisku na Slovensku. And I came there. Ja som tam prišiel. And I think that 70% of the area was Israeli companies. A 70% zaoberali tam izraelské spoločnosti. In which city it was? Avihou, in which city? In Bratislava, in the exhibition center in Bratislava. Aha, v Bratislave na výstavisku. Na výstava 70% tam boli izraelské spoločnosti. And I knew 80% of the people. I went in, I met 80% of the people over there I knew. I met them somewhere in the army or after the army or in business or whatever. So a tí ľudia, ktorí tam boli, 80% z nich som poznal. Som ich stretol v armáde alebo v mojom pracovnom živote. I can say on myself that I'm choosing people. Ja keď pracujem, ja si vyberám ľudí.
that I will take always someone that was in the army, officer in elite unit or in combat unit. I will choose him if I will find two people in the same level. I will choose this guy because I think that this guy can work in a high pressure. He can improvise and he can innovate. Áno, on because hovorí, he's bringing the skills from the army. áno, on stále hovorí to isté, že proste keď si vyberá svojich spolupracovníkov a má nejakých dvoch s rovnakým vzdelaním, tak si zoberie toho, ktorý teda prešiel tou skúsenosťou v armáde, že buď bol v tej elitnej skupine, medzi elitnými vojskom, alebo proste bol medzi tými, ktorí bojovali. Takže si vyberie z tých, lebo dôveruje tým skúsenostiam, ktoré získali. Okay, so what do you think? To explain about improvisation and innovation and how Israeli entrepreneurs are acting is the economy, the trade between Israel and the Emirates. The Abraham agreement was signed, I don't know, 4 or 5 years ago. That's all. 5 years ago, I think. After 5 years, the trade with the Emirates is over $4 billion. Takže on hovorí o jednom podnikateľovi, ktorý založil pred 5 rokmi nejaký biznis a za 4-5 rokov ten biznis dosiahol obrat 4-5 miliárd. And the second example Takže dávam ten príklad. is the company named Wiz, cyber company. Bola taká spoločnosť It was established in 2019, 5 years ago. Bola založená pred 5 rokmi. It was sold a few months ago to Google. Google $32 billion. Google túto spoločnosť kúpilo pred 2 mesiacmi za 32 miliárd dolárov. After 5 years. Za 5 rokov vyrástla. And this is an example of innovation of people that came out from the army and look what they did. And just to explain what does it mean 32 billion, it's more than the budget of Slovakia. Aby sme tomu rozumeli, že čo vlastne je tých 32 miliárd, že to je viac ako je celý rozpočet Slovenska. One single company. One company. To bola jedna spoločnosť, ktorou teda vyrástla za 5 rokov a potom ju odkúpil Google. In the Israeli high-tech, we have 50 unicorns. 50 unicorns we have. Je tam tých 50 unikornov. So this is how the startup nation was created. Okay. And it's all about the people. As I mentioned, lionesses and lions. This is what I can explain about Israelis. We are not the typical Jewish people from Europe or from Arabic countries 100 years ago. The integration in Israel created this kind of nation. Takže of course, I'm very proud to be part of this nation. Nie sme už len tí ľudia, ktorí prišli z Európy alebo z Ázie pred 100 rokmi. Proste tá izraelská ekonomika vybudovala nových ľudí, ktorí teda sú to ľudia levice a levy, ktorí vedia byť silní, odolní a posúvať sa dopredu. Okay, thank you. So I think still have a big challenge. Still have a big challenge. This is the last 1 minute of my lecture. We have the Orthodox, which is about 20% of the population. Aha, ale výzvou sú tí ortodoxní, čo je 20% populácie. They are not involved in the economy. Only the woman, the man is not involving. They are learning in yeshivas and like schools of Bible and etc. This is our challenge to bring them in. Because if they will come in and they will be involved in the economy, I think that they will contribute to the growth between 2 to 3% per annum.
Takže on teda hovorí, And že... this is a big challenge. Let me interpret it. Takže Avihou hovorí, že takou výzvou pre izraelskú ekonomiku je 20% ortodoxného obyvateľstva, ktorí nie sú vlastne zapojení do budovania ekonomiky. Týka sa to hlavne mužov, ktorí teda študujú Tóru a nemusia ísť za ním do armády. Takže toto sa bude musieť nejako v budúcnosti zmeniť. And let me ask this question. What do you think, Mr. Shulgin? Is it like this? Do you have the same opinion that these people somehow need to be involved in the economic? Must something be changed? What is your opinion? In order to be involved, we have to change the education. Okay, Avihou, let me ask to Mr. Shulgin. Do you mean religion people? I mean religion people, yeah. First of all, religion people, it's a lot of different kind of people. It is, we are talking about around 50 different sub-religion ways. Takže keď sa dostaneme k týmto náboženským občanom, obyvateľom Izraela, sú to veľmi rôzni ľudia, môže byť až 50 rôznych skupín. And we are talking now about one or two of them. That part of them, it's not Salvation Army. By the way, in army you have division of religion people. Ale nie všetci odmietajú slúžiť v armáde. Mimochodom, že i v armáde je také divízia takých náboženských ľudí. A huge production from kosher food or different kind of kosher products. Ale títo ľudia sú veľmi zapojení, napríklad čo sa týka oblasti varenia kosher jedla. That they're working on it. A oni na tom pracujú. The most problem it's more social problem. That means they have a lot of children. Ale problém je taký skôr sociálny, že majú veľa detí. In one family. V jednej rodine. And it brings a lot of social problems for this family to manage all these children and give them education. A je to veľmi náročné preto, aby takéto rodiny, ktoré majú veľa detí, vedeli zabezpečiť dobré vzdelanie svojim deťom. Of course you have the problems that mention our colleagues regarding part of them don't want to work. A samozrejme je pravda, že niektorým čas z nich sa im nechce pracovať. But I don't think that it's impact on our economy such way. It's more political question than economical question. Ale on verí, že skôr je to otázka politická než ekonomická. And of course I agree with most part of our colleagues that mentioned now regarding Israel economy, why it's didn't stop and continue growth. A ja samozrejme súhlasím s mojím kolegom to, čo hovoril, že prečo izraelská ekonomika aj počas vojny bola schopná rásť, zase sa ten rast nezastavil. And but the main idea of Israel economy, as I said, it's a service economy. Ale dôležité je, že my fungujeme ako servisná ekonomika. And when you have service, it's mostly SaaS. It's mean service as a product. A my predávame tie služby ako produkt. It means that we have when you build some product or some service. A keď vytvoríme nejaký produkt a k tomu službu, you can manage it and can use it by many times. A môže sa využiť viackrát. And even you stop a little bit develop this product. A ak prestaneme vyvíjať ten produkt, you don't have so big an immediate influence on economical situation. A ak tak ten dopad na ekonomiku nie je taký okamžitý. The biggest problem that we had, it was logistic problem. My sme doteraz mali after 7 of October. A po 7. oktobri sme mali veľmi problém v oblasti logistiky. Because as you say today, a lot of people was reserved to army, and most of them was work on logistic part of economy. A pretože je pravda, že tí ľudia, ktorí boli pozvaní do armády, mnohí pracovali v oblasti logistiky. Like drivers. Ako vodiči. Ports workers. A tí, ktorí pracovali v prístavoch. And many others. And of course, our sky was closed. A samozrejme, naše nebo bolo zatvorené. And it means that most
immediate influence that we had, it was on production economy. Takže ten okamžitý dopad bol v oblasti výroby. And it brings, of course, new solutions. A to nás priviedlo k novým riešeniam. And we sit together as a chambers. We did every 2 days meetings for all chambers of Israel. A my sme sa teraz stretávali, to vedúci týchto komôr, obchodných komôr v Izraeli. Yeah, and we try to find new solution for this situation. A hľadali sme nové riešenia na túto situáciu. And we found a lot of solutions. A našli sme ich. And we found also solutions for the resources. A našli sme aj nové zdroje, riešenie na tie zdroje. Optimized a lot of bureaucratical things. A podarilo sa nám optimalizovať mnoho byrokratických záležití, ako sa napríklad licencie, like certificates, rôzne certifikáty, different kind of limitation of Ministry of Economy. Rôzne také limity z ministerstva hospodárstva, čo sme mali. And this is assist us to nám pomohlo to build next step aby sme sa dostali k tomu ďalšiemu kroku. For current economic situation. Okay, thank you. I think, myslím, že now maybe it's time for questions from... Sure. Tak možno teraz máme ešte nejaký čas na otázky. Ak ste počuli, čo bolo povedané, tak ak by niekto mal nejakú otázku, budeme veľmi radi. Sme to nevyriešili. Počkaj, musíme vám dať mikrofón. Aha, takto. Nech sa páči. Potrebujem mikrofón, áno? Ja mám takú otázku, že v posledných rokoch v Izraeli sa začína uvažovať o tom, že sa stane dodavateľom energetických surovín do iných štátov. So there is the plan that in future Israel will be the supplier of energetical for the other countries. Nakoľko sa táto oblasť stane relevantnou pre izraelskú ekonomiku? How relevant can be these ambitions? First of all, thank you for your question. Ďakujem za When vašu I saw otázku. that you come in, I understood that it will be a difficult question. Áno, dávate ťažké otázky. I will try to answer quickly to this question if it depends on us. You see, today you have two strategical pipes of energy to Europe from Middle East. Takže sú dve také trúby napojenia medzi Európou a stredným Blízkym východom. We, as you know, we don't have our own natural resources. Maybe only a few years ago, 10 years ago, we found a little gas. Ako viete, Izrael nemá žiadne prírodné zdroje, asi iba pred 10 rokmi sa objavili náleziská plynu. That enough for us and we can sell it as well. A je toho toľko, že nám to stačí a ešte môžeme aj predávať. But of course it's very small and couple of energies that we can sell. Ale to je veľmi mále, čo môžeme, čo sa týka energií, ktoré by sme mohli predávať. The biggest way to do it, you have two alternatives today. Dnes máme dve možnosti, ako to robiť. One alternative is through Qatar and Syria, Turkey go to Europe with gas and neft. Takže môžeme ísť cez Katar, cez Turecko, cez Sýriu, Turecko. And Qatar, Syria, Turkey to Europe. A tak sa môžeme dostať do Európy. Another pipe that you can do it from Saudi, Jordan, Jerusalem, Israel, Cyprus, Greece and Europe. A ďalší spôsob môžeme ísť, iná cesta je teda cez Jordánsko, Cyprus, cez Jordánsko, Izrael a Cyprus a tak sa môžeme dostať do Európy. And also it is very important thing, and this is one of the question during our situation in Middle East. A potom je veľmi dôležitá otázka na Blízkom východe. And the solution, unfortunately, we in Israel have to find solution for it together with USA. A Izrael musí spolupracovať veľmi so Spojenými štátmi americkými. And I hope our neighbors
will assist us to do it because it's good for them, A ja verím, good for us, and good for Europe. Ja verím, že naši susedia nám v tom pomôžu, lebo je to dobré pre nich, je to dobré pre nás a je to dobré aj pre celú Európu. I hope I answer for your question. Dúfam, že som odpovedal na vašu otázku. Áno, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, že ako to je v rámci tej služby armády, že ako to je, že keby chceli možno niektorí ortodoxní Židia slúžiť v armáde, že či není medzi ortodoxnými možno nejaká skupina, ktorá by možno chcela, alebo že ako to je v tom, že keď tá populácia to ortodoxná rastie, že teda, že ako to plánujú riešiť. Yeah, the question is if really what happened if some from the religion, Orthodox Jews, would like to serve in the army? Do they have the possibility? How you see it? How is the situation? They have not only possibility to do it, they have a few programs to do it, few programs. Ale oni nielen, že to majú možnosti, ale už existuje niekoľko programov, ako sa môžu zapojiť. I know a lot of Orthodox guys, Poznám veľa náboženských my ortodoxných friends, mužov, ktorí sú moji priatelia, that serve in army, ktorí slúžia v armáde, that ask from children to serve in army, ktorí požiadali svoje deti, aby sa zapojili. and also they army as mentioned today, it's a part of education. A ako sme dneska povedali, What does it armáda mean? je súčasťou vzdelávania. It's not only IT and high-tech education. A nie je to len IT, ale You have a lot of different. vzdelávanie, ale sú aj ďalšie oblasti. You have a lot of different professions. So, Máme v from ďalších logistics side, profesí, drivers, workers, different kind of productions, zamestnanci, pracovníci v oblasti logistiky. and it's easy and cheaper Je to to take it in the army this or that profession. a je lepšie, aj je to jaznejšie z armády zobrať tieto profesie. And for Orthodox, they have even their own programs for it. A čo sa týka ortodoxných, takže existujú samostatné programy pre nich. So this is one of the way to find a good job in the future. Takže to je jeden spôsob, ako sa môžu aj títo ľudia nájsť, ako môžu nájsť dobrú prácu v budúcnosti. And don't forget that when you served in army on this or that profession, A nezabúdajte, že ak slúžite v armáde v tejto oblasti, v tejto profesii, you get first your experience in this profession. a hneď získate skúsenosti. And this is the biggest problem when you finish any kind of education for any kind of a profession. A preto to je najväčší problém, že keď ukončíte nejaké vzdelanie v akejkoľvek oblasti, For junior guys to find their first job. že je ťažké pre tých, ktorí práve skončili školu, aby našli svoju prvú prácu. And after army, you have three, depends girl or boy, depends on it. You have 2-3 years of experience. Ale keď skončíte službu v armáde, tak už máte 2-3 roky skúsenosti. So you started from the middle level. A už netedy začínate na tej after the strednej úrovni. Okay. Áno, mám... Just in order to emphasize what my colleague said, there's many kinds of religions. I'm talking now about the ultra-Orthodox, which is a kind of a big tribe. All the rest of the Orthodox, all the rest of the religious, they're going to the army. I mean, there's a majority of the religious, they are going to the army, they work, they serve the army like non-religious. So there's no difference. The ultra-Orthodox, this is the tribe which is not joining the army, but there is a lot of programs now that the country is going to establish, even though that the army established now a new brigade which will be only ultra-Orthodox. Áno, ale So I think this is, in this way, from the army, and after the army, they are going to have experience, they are going to get more education, and therefore they will be able to contribute to the economy. áno, Avihou vlastne to potvrdzuje, že v podstate sú mnohí náboženskí, ktorí sa zapájajú do armády, ale tí ultraortodoxní sú problém a teda, že naozaj sa vytvárajú programy, aby sa mohli zapojiť teda do armády a potom aj do ekonomiky.
Avihou and Evgeny, you mentioned human resources as a main difference, which makes Israel specific concerning the startups, innovations, and so on and so on. But tell me or tell us what are the tools used by government to make this innovation system or the so robust and so different vis-a-vis other countries, Israel versus the world. Po slovensky pýtam sa na to, že obidvaja, aj Avihou, aj Evgeny, hovorili o tom, že sú to ľudské zdroje, ktoré robia Izrael iným v tom, že Izrael je inovačnou jednotkou vo svete alebo lídrom inovačným. Ale ja sa pýtam, že aké sú nástroje, ktoré použila vláda v tom, aby zrobustnila ten systém, lebo ten inovačný ekosystém je známy izraelský tým, že je veľmi odolný. A mňa zaujíma, že či vedia pomenovať nejaké konkrétne opatrenia, ktoré tento systém držia takýto robustný. Okay, thank you for your question. It's an interesting question on the way. How to say it? I will be again not political correctly. Sorry for my French. Dobrá otázka. Dovolte mi pripomenúť, že zase nebudem politicky korektný. We cannot propose you the same system of innovations that we have. Nemôžeme vám ponúknuť ten systém, ktorý my máme. Because as I said at the beginning today, pretože ako som na začiatku povedal, the biggest innovation technologies najväčšie technológie, najväčšie inovácie you get when you have in a biggest crisis. Sa získajú vtedy, keď máte tie najväčšie krízy. And there is no other opportunity to people to be more innovative than they have decision between life or death. A nie je to väčšia príležitosť na to, aby človek bol inovatívny, ak sa rozhoduje medzi životom a smrťou. For us, it's unfortunately we are living in such environments for a lot of years. A my žijeme v tomto prostredí už mnoho rokov. And we cannot recommend to somebody else to be in the same place. A nemôžeme nikomu doporučiť, aby bol na takom istom mieste. But we use this crisis as our opportunity. Ale využívame tieto krízy, ktorými prechádzame, ako svoju príležitosť. What we could assist, we can share our experience. My môžeme sa zdieľať so svojimi skúsenosťami. We can assist to build together mutual teams. Môžeme vytvárať spoločné týmy. And we can do such mutual experience. A môžeme tým získavať spoločné skúsenosti. I think it's only one way, cooperation. And here's a very important question, by the way. A to je jediný spôsob, ako je spolupráca. Can we, on the level of government, on the level of countries, a môžeme my na tej vládnej úrovni, can we put on the table and put on the high level to cooperate between countries instead to compliance each other? Že či môžeme na tej vládnej úrovni spolupracovať? O compliance. O compliance, čo znamená? Competition. Alebo či budeme spolu súťažiť. Yeah. Aha. And it is important to find, we believe that we can find, and we always can do it and cooperate together. A vždy teda sa snažíme nájsť spôsoby, aby sme mohli spolupracovať. And in this way, human resources, there's only one thing that can cooperate. A iba takýmto spôsobom môžeme využiť tie ľudské zdroje a iba takýmto spôsobom oni môžu spolupracovať. Okay. Thank you. Okay. Dobre. Is there any question? Áno, sa páči. Do I need to stand up? No, can I sit? Yeah, it's okay. So I'm also a startup founder in Austria, Vienna. We are producing kosher, ultra kosher, and we are working with the highest kosher organization in the world, which is in Jerusalem, Eda Haredit.
Aha, čiže on má startupsovú spoločnosť v oblasti košer jedla. And we produced last year the first ever slivovitz in Passover, which is really the Ponúkame very slivovicu na Veľkú noc. Passover, Passover, but áno. it's the first of the Pesach, exactly. And Pesach. we export to Israel and to United States, Vyvážame to do Izraela a Spojených štátov and our buyers are ultra-Orthodox. a našimi zákazníkmi sú ultraortodoxní. So what I want to say, I found that idea because my nature is management, right? I'm a founder, but I'm also managing, and it's very complicated because it's Hungarian production. I'm working with Slovak people also, and with Austrian, and now with ultra-Orthodox. It's a lot of mixture of cultures. A je to veľmi dobrá skúsenosť, lebo ja som ten, ktorý založil tú spoločnosť, ja som manažér, spolupracujem s Maďarskom a spolupracujem s ultraortodoxnými ľuďmi a je to veľmi dobrá skúsenosť. And the main factor here is what I find very interesting, the army as a base of management. I find it very new to me. A ja teda tiež môžem to potvrdiť, že tá armáda je vlastne takým základom pre management. And it's an interesting, innovative way to see it, that the army can provide people with management skills. A je to naozaj úžasné vidieť, že ako armáda produkuje ľudí, ktorí majú tieto manažerské schopnosti. But also, I think the main subject why maybe Israel also is where it is, and that's not mentioned, is that it may be from the United States friendship and cooperation and the exchange of knowledge that's kind of missing there, because we also need money for production, and this is what I did not hear. So I would be interested in that subject. That in United States is a lot of Jewish people who has, let's say, finances, and if that's not some big subject or aspect of the success of Israel. Takže dôležité je, že v Spojených štátoch je veľa židovského obyvateľstva, s ktorými sa teda dá spolupracovať a toto ja vidím ako cestu do budúcnosti. Ak tomu dobre rozumiem. Well, that was my question. Aha, to bola otázka. Aha. Môžete, že... Okay. First of all, thank you for questions and remarks correctly. Takže, no. You know, I have to say you maybe a little bit in a joke, but Môžem to povedať, je to tak trochu vtip. But it's very difficult to take from Jewish people money. Je veľmi ťažké dostať od Židov peniaze. Usually it's work in opposite way. Iným spôsobom to nefunguje. To funguje opačne. But anyway... Ale akokoľvek. I'm joking, of course. And anyway, I would like to say that it's what we have one very specific skill. It is, we would like a very concrete and very specific project with very simple, direct profit. Ale to, čo nás charakterizuje, čo my vlastne Židia chceme, že my chceme vždy veľmi konkrétnu vec, konkrétny projekt, jednoduchý projekt, aby sme vedeli, aký je výsledok toho. By the way, we like high-risk projects. High risk. A my sa nebojíme vysokorizikových projektov. And we are good with it. A sme dobrí v tom. And we know, you said exactly regarding management, it's most middle management. A je to väčšinou záleží to od toho stredného managementu. And it's very important part of any kind of production and company. A v každej spoločnosti, čo je veľmi dôležité, je vlastne ten stredný management. And we know on the middle level how to manage crisis. A my vieme na tejto strednej úrovni, ako zvládať všetky krízy. So we like risk projects. My máme radi vysokorizikové projekty. And but we need very simple and direct explanations. Ale how we get money back. Ale my potrebujeme veľmi jednoduché riešenia, ako sa nám tie peniaze vrátia. And when it works, we can work together, I think, in any place. A keď to funguje, tak môžeme spolupracovať.
Thank you very much. I think our time is already finished, but if you can add something. One small remark. The difference is that when the country of Israel was established, one of the first things they established were banks, were stock exchange, and the financial infrastructure that helps economy and that fuels economy. And this is what is also the part of the success of country. Pán Mlynek hovorí, že keď bol založený štát Izrael, tak jedna z prvých vecí, ktoré tam oni ustanovili, boli banky a finančný trh, vlastne, ktoré pomohli teda rastu tej krajiny. To je veľmi dôležité. Okay, Avihou, can you say some... I want to add one sentence. Yeah. I want to emphasize something that Evgeny mentioned. We are very specific people, prakticky, as we say in Slovak, and actually the difference between our management, and I'm working in Czech and Slovak 30 years. Ale ja teda môžem povedať, pretože už 30 rokov pracujem v Čechách a na Slovensku, a aké sú odlišnosti v tom riadení, v manažmente? Tell us. So the difference between the Israeli management and the Slovak and Czech management is very simple. You have the word richle, which means fast. Richle, fast. Richle. Rýchly, aha. Richle. Yeah, quick. Fast. Yeah, fast, yeah. Okay. Yeah, and we are using an Arabic word, yalla yalla. That's what we use. Yalla yalla means fast. Takže to, čo používam najmä jala jala, rýchlo. So yalla is 120 km per hour, and richle is 60 km per hour. Koľko? You don't understand. Čiže jala je 120 km, ale my ideme 150. 60 km per hour. Richle is 60 km per hour. And yalla is 120 km per hour. So we are very practicky. We are very efficient. That's the meaning. Áno, to znamená, že sú veľmi prakticky, sú konkrétni, čiže ak hovoríme, že rýchlo je 60 km za hodinu, tak oni teda idú 120 km za hodinu. A to je ten rozdiel medzi nami, Slovákmi a Izraelcami. And it all comes from the army. This is the education in the army, to be very practicky, to be efficient, and this is how we implement it. Takže opäť sa vracia k tomu, že všetky tie skúsenosti sa získavajú v armáde. Takže, dobre. Thank you. Takže, thank you very much, Avihou, thank you. Ďakujeme. Ďakujem pekne, thank you. Thank you for this opportunity. Thank you, Evgeny. Nice to meet you guys. Thank you very much. Thank you. Nice to meet you.